Vítam vás na dnešnej prednáške z teórie automatického riadenia 1. Dnes si budeme hovoriť o pozorovačoch stavov. Čiže čo sú to pozorovače stavov a na čo ich budeme používať? V minulom týždni sme si hovorili o stavovej spätnej väzbe, kde riadenie je navrhované na základe K krát stavy. Stavy, ako vieme, podľa ich definície, sú vnútorné veličiny systému, čiže niečo, čo nepoznáme. A teda pozorovač stavu bude ďalšia časť mozaiky, ktorá nám na základe meraných vstupov a výstupov odhadne stavy. Ano. Čiže to je definícia pozorovača stavu. Je to dynamický systém, do ktorého budú vstupovať vstupy a výstupy z procesu a z ktorého budú vystupovať odhadované stavy, ktoré si potom budeme môcť napríklad použiť na riadenie. To je jeden z účelov na stavovú spätnú väzbu, ale na čo sa pozorovače ďalej používajú? Na základe nich môžeme merať veličiny, ktoré nemeriame. Môžeme odhadovať veličiny, ktoré nemeriame. Čiže predstavte si príklad, že máme dva zásobníky kvapaliny a budeme merať výšku hladiny v druhom z nich. No a povedzme, že nebudeme mať financie na prvú výšku hladiny, na snímač výšky hladiny v prvej. Ak si dobre urobíme pozorovač, tak dokážeme tú prvú výšku hladiny odhadovať. Alebo váš mobilný telefón, keď niekde cestujete, tak prechádza medzi viacerými vysielačmi, ktoré ho majú chytené vo svojej sieti a musia vám nejako doručiť, alebo teda zobrať ten váš signál, ktorý prijímate od niekoho alebo hovoríte niekomu inému. No. Tento signál je normálne zašumený. A pozorovať stavu slúži ako čistič, aby ste mali oveľa kvalitnejší príjem. Čiže vyčistí ten pôvodný signál, aj keď sú tam všelijaké poruchy, tak, aby ste počuli a aby vás bolo počuť kvalitne. Tretí príklad, pokročilé stereo sústavy, ale sú tie reproduktorové sústavy, ktoré sa prispôsobia miestnosti, áno, a ktoré sú tak navrhnuté, aby ste vy vo svojej sedačke počuli zvuk napriek tomu, že vaša miestnosť je všelijaká polámaná, zlomená, teda že nie je pravidelná a tak ďalej. To všetko sú pozorovače stavov. Čiže čo si dnes povieme? Povieme si dva typy pozorovačov stavov. Jeden bude pozorovať stavu plného rádu, potom si povieme troška jednoduchší, redukovaný pozorovač. V predposlednej časti si povieme, ako navrhovať póly pozorovača alebo ako navrhovať vôbec matice pozorovača, podobne ako sme mali matice regulátora, ako sme mali toto zosilnenie regulátora. A posledné si povieme o pozorovačoch porúch, čo je ekvivalent riadenia s integračným členom, s integračnou činnosťou. Čiže aby sme dokázali pozorovať stavy aj vtedy, keď nám pôsobia na proces neznáme poruchy. Takže, čo vieme z teórie, čo sme si hovorili doteraz o tom, či je systém riaditeľný a pozorovateľný, nás bude zaujímať najmä pozorovateľnosť. Čiže študovali sme si pozorovateľnosť a získali sme maticu pozorovateľnosti a pri odvodení sme pre maticu pozorovateľnosti, toto bolo to odvodenie, sme si ukázali, že matica pozorovateľnosti musí byť plného rádu, aby sme boli schopní na základe meraní, ktoré obsahujú výstupy, vstupy, prípadne ich rozličné derivácie, aby sme dokázali získať vektor stavov. Čiže nutná podmienka je samozrejme, aby systém bol pozorovateľný, aby sme stavy mohli odhadovať. Ale
nevýhodou takéhoto nejakého relatívne jednoduchého spôsobu výpočtu stavov z meraných údajov je to, že derivácie týchto signálov obyčajne alebo nemáme, alebo sú nepresné. Keďže samotné signály vstupy, výstupy sú zašumené, tak ich derivácie sú veľmi nepresné. Čiže chceli by sme nepoužívať takýto nejaký nerealistický pozorovač, ale niečo, čo bude závisieť iba od vstupov a výstupov a nie ich derivácií. A takisto, aby dokázal reagovať aj na šum merania a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ukážeme si, že pozorovač je dynamický systém, áno, čiže toto tu bude mať svoju dynamiku, ktorý bude mať takú vlastnosť, že stavy, čiže stavy z pozorovača, výstupy z pozorovača budú konvergovať k skutočným stavom systému odhadovaného, áno, bez nejakej chyby merania, prípadne bez šumu.